Po správe z kontroly plnenia uznesení prijatých na predchádzajúcom rokovaní sa poslanci venovali návrhom na riešenie prebytočného majetku. Všetky tri návrhy sa týkali zámeny majetku medzi krajom a miestnymi samosprávami. Som veľmi rád, teda, že poslanci schválili zámeny majetku medzi Trenčianskym samosprávnym krajom a v jednom bode to bolo medzi mestom Považská Bystrica, medzi Trenčianskym samosprávnym krajom a mestom Nové Mesto nad Váhom a tá tretia zámena alebo vysporiadanie si majetkov bola medzi Trenčianskym samosprávnym krajom a mestom Dubnica nad Váhom. Dnes sa nám teda podarilo schváliť zámeny pozemkov pod cestami 2. a 3. triedy s pozemkami, dubioznými pozemkami, ktoré má vo vlastníctve Trenčiansky samosprávny kraj. Si myslím, že pre obidve organizácie, čiže pre samosprávny kraj a pre Nové Mesto nad Váhom je to dobrý počin a verím, že do budúcna sa to prejaví. Nové Mesto nad Váhom, keď môžem teraz povedať ako primátor, chceme na týchto pozemkoch postaviť ubytovňu pre agentúrnych pracovníkov. Chceme, aby táto nová ubytovňa pre agentúrnych pracovníkov, pokiaľ bude postavená, aby bola postavená tak, aby mali blízko k priemyselným podnikom, aby nemuseli dochádzať cez celé mesto. Aj pre naše mesto bola táto zámena veľmi dôležitá, pretože nadväzuje už na predtým v minulosti vykonané zámeny pozemkov, ktoré sme s Trenčianskym samosprávnym krajom urobili. Jedná sa o pozemky, ktoré sa nachádzajú v tesnej blízkosti nemocnice. Jednak mesto Považská Bystrica odstúpilo Trenčianskému samosprávnemu kraju alebo zamenilo s ním pozemky, ktoré sa nachádzajú pod detskou poliklinikou a vďaka týmto pozemkom sa bude môcť dneska nemocnica uchádzať o finančné zdroje z fondu obnovy, kde tie prvé informácie sú, že by malo ísť o sumu niekde na úrovni 20 až 25 miliónov eur, čo je naozaj významná investícia. No a zároveň nám ako mestu to umožňuje pokračovať už v začiatých rekonštrukčných prácach, pretože na pozemkoch, ktoré sme v minulosti získali, sme kompletne začali s rekonštrukciou 10-ročia zanedbaného parku, fontány a dneska naozaj už tie prvé kroky je vidieť. Ten park už má svoje jasné obrysy, fontána je obnovená, ale predsa ešte nie všetky pozemky v tejto lokalite sme vlastnili a práve získanie týchto pozemkov nám umožní dokončiť park, poobnovať všetky schody, ktoré vedú k nemocnici. A zároveň, keďže získavame aj pozemky, na ktorých sa nachádzajú parkoviská okolo nemocnice, tak aj tieto parkoviská vieme zrekonštruovať a do poriadku tak, aby návštevníci nemocnice mali čo najväčší komfort. V prípade Dubnice nad Váhom si Trenčiansky samosprávny kraj vysporiadal pozemky pod cestami a v areáli strednej priemyselnej školy a mesto Dubnica nad Váhom získalo budovu bývalého internátu, v ktorom plánuje vybudovať nájomné byty. Poslanci ďalej schválili druhú zmenu rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na roky 2022 až 2024. Jej spracovanie umožnila júnová daňovo-odvodová prognóza Inštitútu finančnej politiky, ktorá síce prináša informácie o spomalení rastu slovenskej ekonomiky v roku 2022 z 2,1% na 1,9%, stále však ponúka priestor na zvýšenie objemu pôvodne plánovaných daňových príjmov TSK. Tá zmena sa týkala teda najmä toho, že Trenčianska župa musí vyplatiť podľa zmeny kolektívnej dohode 500 eur v tomto druhom pôroku všetkým zamestnancom aj zariadení sociálnych služieb a ďalších, ktorých máme. Museli sme teda navýšiť o 1,6 milióna eur práve rozpočet na tieto odmeny. Potom ďalšie navýšenie rozpočtu, ktoré sme museli urobiť, bolo z toho dôvodu, že medziročne išli ceny asfaltov a staveb a týchto asfaltových prác o priemere 40% hore a ten rozpočet, ktorý sme mali schválený ešte v novembri, nepostačoval na krytie týchto výdavkov, na tých takmer 60 kilometrov, ktoré sa už teda začali robiť a vlastne dorobia sa teraz do 20. septembra, tak sme museli navýšiť rozpočet do ďalších 2,4 milióna eur, aby sme mohli urobiť tých celých 60 kilometrov ciest 2. a 3. triedy v Trenčianskom kraji. To ďalšie navýšenie o 1 milión eur bolo spôsobené tým, že sme konečne po 2 rokoch vysúťažili zhotoviteľa na regionálnu hokejovú akadémiu a toto je vlastne ten 1 milión eur, ktoré potrebujeme na tento rok, aby sa mohlo vôbec s touto výstavbou začať. Celá tá výstavba bude prebiehať určite aj budúci rok a
potom už vlastne nové zastupiteľstvo bude musieť hľadať ďalšie finančné zdroje, či čas bude teda z rozpočtu, z vlastných zdrojov, alebo to budú návratné finančné zdroje, respektíve nenávratné finančné zdroje z dotácie zo štátneho rozpočtu. Celé toto je kryté zvýšením teda príjmov, daňových príjmov vo výške 5,1 milióna eur. Tie cesty, ktoré boli u nás do okrese naplánované, budú sa robiť aj napriek tým zvýšeným cenám? Samozrejme, toto je dôvod, prečo sme navyšovali rozpočet, aby sa tieto úseky nemuseli krátiť. Takže v plnom rozsahu, ako boli schválené, to znamená, všetky 4 úseky sa budú realizovať v tomto roku, mesiaci september a október. V súčasnom období sa robí súvislá oprava vozovky na smer Malá Lehôtka, čo je mestská časť Prievidza, takisto smer Zemianske Kostolany, Kamenec pod Vtáčnikom. Bude sa pokračovať na úseku Nitrianske Rudno Diviaky nad Nitricou a približne v septembri sa prejde na úsek Rastočno-Morovno. Poslanci sa zaoberali aj návrhom cestovného poriadku vlakovej dopravy pre roky 2022-2023. Rámcový návrh grafikonu vlakovej dopravy, ktorý bol na Župu doručený 15. júna 2022, obsahoval zásadné zmeny cestovných poriadkov a výrazne by zasiahol do aktuálnej vlakovej obslužnosti na viacerých tratiach Trenčianskeho kraja. Dá sa pochopiť, ak sa rušia spoje vlakové, ktoré nie sú vyťažené, ale pozor, tu dochádza k nahradzovaniu osobných vlakov regionálnymi rýchlikmi. Tieto regionálne rýchliky nestoja na všetkých zastávkach, ktoré sú k dispozícii napríklad študentom pracujúcim. Mení sa aj takt východu konkrétneho vlaku zo svojej vychádzajúcej stanice smerom do cieľovej stanice. Napríklad vlaky na trase Horná Štubňa Prievidza, ktoré idú aj cez Handlovú, tak presúvajú takt do takých časov, kde jednoducho sa stanú nepoužiteľné tieto vlaky pre študentov, pretože nebudú stíhať začiatok vyučovania v Prievidzi a ani v Handlovej. Povedané inak, ak prídu 40 minút po začiatku vyučovania, tak žiadny študent vlakom nepôjde. Mali sme aj osobné rokovanie na železniciach Slovenskej republiky, síce k inej téme, ale sme toto z pozície mesta pripomenuli. Taktiež som posielal ako poslanec aj podnety smerom na ministerstvo dopravy, ako aj smerom na úrad TSK, ale úrad TSK s tým veľa nemá, len preposiela na ministerstvo dopravy tieto podnety a uvidíme, čo sa s tým dá robiť. Takže dúfam, že tento návrh grafikonu, tak ako je navrhnutý, nevstúpi do platnosti. My sme dnes znova požiadali a budeme žiadať ministerstvo dopravy, aby pristúpilo k tým zmenám grafikonu vlakovej dopravy, ktoré sú naozaj pripomienkované zo strany verejnosti tu v Trenčianskom kraji. Dokonca prišlo k tomu novému vlakovému grafikonu dopravy až 150 pripomienok z rôznych inštitúcií, miest, obcí a tak ďalej. A dokonca v niektorých mestách začali spisovať aj petíciu. Požiadali sme teda aj cez zastupiteľstvo znova ministerstvo dopravy, aby prehodnotilo a zapracovalo všetky tieto naše návrhy a zmeny, ktoré súvisia s novým vlakovým grafikonom tu v Trenčianskom kraji. Upravené bolo aj znenie zmluvy o spolupráci pri zabezpečení prepravy cestujúcich na území mesta Trenčín. Kraj a mesto uzatvorili zmluvu o spolupráci pri zabezpečení prepravy cestujúcich na území mesta Trenčín s pojmy prímeskej autobusovej dopravy s platnosťou do 31.8.2022. Na júlovom zasadnutí TSK bol schválený nový návrh zmluvy, ktorý je však vzhľadom na neúplnú kompatibilitu kartových a odbavovacích systémov zmluvných dopravcov potrebné upraviť. Tieto zmeny nemajú vplyv na podstatu pôvodne predloženej zmluvy, len spresňujú skutočnosti, ktorými kraj pri jej príprave nedisponoval. Nový dopravca MHD v Trenčíne bude akceptovať dopravné karty dopravcu prímeskej autobusovej dopravy, vrátane časového predplatného lístka do 28. februára 2023. Obe strany sa zaväzujú rokovať o možnom predĺžení tejto lehoty a o podmienkach vzájomnej akceptácie dopravných kariet. Po diskusii a interpeláciách predseda TSK Jaroslav Baška ukončil augustové rokovanie krajského zastupiteľského zboru. Poslanci sa najbližšie zídu 26. septembra 2022.